Volám sa Julia Matejková, mám 21 rokov a študujem na Univerzite Haaga Helia vo Fínsku trénerstvo a športový manažment. Vzťah športu som si budovala už od malička. Začínala som ako atlétka, neskôr som prešla na futbal a nakoniec som v 8 rokoch zakotvila pri hokeji. Už počas viac než dekádu dlhého obdobia som sa do tohto dynamického športu zamilovala. V súčasnosti už veľmi dobre viem, že ak chcem dosiahnuť elitný level, musím preto urobiť niečo naviac. Viem, čo mi pomáha zvyšovať moju výkonnosť a viem, čo je správne pre neustále napredovanie. Doposiaľ som v mojej kariére dosiahla mnohé tímové a individuálne úspechy. Za tie najväčšie na reprezentačnej úrovni považujem 2 striebra a 1 zlato z majstrovstiev sveta do 18 rokov v prvej A divízii, umiestnenie sa v top 3 hráčiek slovenského tímu na majstrovstvách sveta do 18 rokov v top divízii a taktiež v reprezentácii žien bronz z majstrovstiev sveta v prvej A divízii. Za úspechy na klubovej úrovni považujem 4. miesto v najvyššej fínskej lige, kde som bola najproduktívnejšou hráčkou tímu počas základnej časti a aj v play-off. V roku 2022 som bola vyhlásená za najlepšiu športovkyňu mesta Banská Bystrica v kategórii internetové hlasovanie jednotlivec. Finančná podpora by mi pomohla naďalej rozvíjať môj športový talent a byť platnou hráčkou na reprezentačnej a klubovej úrovni. Podporu by som využila na nákup potrebnej výstroje a špecifickú prípravu na suchu či na lade. Ďakujem za prípadnú podporu.